Pán Juraj Sarvaš je veľký ctiteľ Štúra a Štúrovcov. Nič nové som nepovedal, ale vždy to rád opakujem, lebo niekedy sa to aj nenosí a tá jeho láska je nefalšovaná, úprimná. Zároveň vďaka tomu máme aj odborníka na štúrovské obdobie. Čiže ani neviem, koho kompetentnejšieho by som sa teraz opýtal, že aký bol vzťah Štúra a Štúrovcov k divadlu, pán Sarvaš? No, dohrali sme na javisku, dohral svoj život vlastne Ľudovít Štúr, svoj geniálny život, aby som to vyjadril veľmi jednoducho, lebo bol to genius európskeho formátu. A Štúr nehral divadlo. Aspoň nemáme, vy historici, ktorí ste tu, by ste to mohli aj potvrdiť, nemáme záznam, že by Štúr hral divadlo. Ale veľmi podporoval divadlo, najmä svojich súputníkov. Ako vieme, už 5. októbra 1841 zahrali veľké predstavenie na Myjave českého autora Klicperu, divotvorný klobúk, s veľkým úspechom. Samozrejme to ich podnietilo, že sa presťahovali v lete do Sobotišťa, k rodine Jurkovičovej, ako ste mali aj možnosť počuť z javiska, kde založili v podstate prvé národné divadlo, Sobotištvo národné divadlo, a kde inscenovali hru Moritz Beňovský. Nebudem hovoriť o tom, aké mali starosti, samozrejme z vládov a tak ďalej, ale i napriek tomu hrali tam veľké osobnosti slovenského národa, veľkí básnici, Andrej Sládkovič, Janko Rimavský, Daniel Koléni, August Horislav Škultéty, Samo Štúr a tak ďalej a tak ďalej, samozrejme za veľkej pomoci Jozefa Miloslava Hurbana, ktorý nehral samozrejme, a veľmi to podporoval. Tak by sme povedali z tých čias, že tam si našiel aj svoju lásku, prvú slovenskú herečku, Jozef Miroslav Hurban, Anečku Jurkovičovú. A my všetci veľmi dobre, alebo vieme, alebo nevieme, ale ja to rád prezradím, že vyfúkol ju Janovi Rimavskému, hej, Francisimu. Hoci Francisci, krásavec, hej. Toto a smútil Jano Francis si potom smútil, písal také smutné básne, ale nebol tak odvážny, jednak bol samozrejme v šlapajách Štúrových, že sa nežení, ale on by sa bol oženil. Lenže sa nevyjadril a Jozef Miloslav Urban, muž činu, samozrejme tam tu sedí napravo, ten mu ju vyfúkol. Štúr, a to sa málo vie, inicioval zbierku na České národné divadlo, ktoré samozrejme začalo stavať pod heslom Národ sobie. Inicioval zbierku Slovákov na České národné divadlo, vyhlásil tú zbierku v slovenských kostoloch pod heslom Pokiaľ si my nepostavíme Slovenské národné divadlo, zatiaľ to České divadlo bude aj naše. Čo sa aj potom prejavilo, samozrejme, boli tam naše ženy v Národnom divadle, robili veľký taký folklórny obraz a tak ďalej. Štúr vedel, že divadlo je prepotrebné pre národ, nie v citovej oblasti, ale v kultúrnej a v tom, že ten národ bude žiť, ak bude kultúra na javisku a slovenská reč, pochopiteľne. Štúr je teda prvým, nakoniec tá výstava vie, prvým velikánom slovenským aktorom, ktorý síce nehral, hej, divadle hrali súputníci, ale o ňom sa neustále hrá, ale ako umelecký šéf povedal, my toto divadlo, ja si ho pokladám tiež za naše, keď som 45 rokov bol v Národnom divadle, ale tu som začínal. Hej, naše divadlo teda má príjm aj na tej výstave, aj poctené bolo, že po Bratislave je prvé divadlo, ktorému poskytol divadelný ústav túto výstavu.
A máme tam dva veľké panely, nehovoriac, že sme tu robili ešte aj tretie veľké podujatie o Slovenskej národnej rade, ktoré bolo vlastne inscenované pásmo. Divadlo nezanikne, tak ako to Anton Vasilievič, ten veľký ruský režisér, povedal, darmo sa tu pechoria mass media, ale slovo živého človeka k živému do hľadiska, to sa ničím nedá nahradiť. Nehovoriac o tom, že tie mass media a tá televízia vlastne toho pekného slova poskytuje veľmi, veľmi málo divákovi. A viete, o divadle sa píšu aj básne. A môžeme sa pochváliť aj my Slováci. Vojto Mihalík napísal nádhernú básen Divadlo, ale Emil Boleslav Lukáč, tu rodák z nedalekej Hodruše, už v 1934. napísal báseň Herec pre vás, milí kolegovia. V 24., keď bolo založené, malo 3 roky Slovenské národné profesionálne divadlo. 3 roky. Ešte nehralo všetky hry, hralo sa tam po česky, ale už Slovenské národné divadlo existovalo. A Lukáč napísal taký veľký sonet na herca, a ja poviem aspoň fragment z tej básne. Kreona dnes večer hral, celý večer lhal, bol kráľom, Sofoklové slova zneli mu z úst, bol to Kreon celý, prísny a nešťastný, keď Hajmon dokonal. Treba hrať, je zajtra premiéra, direktor veští zisky z Moliéra, možno aj kritika, to bude kapitál. Vždy treba hrať, hoď chorý, váha, mešká, no už je na javisku. Obecenstvo tlieska, pán elegantný vrieska, znamenite hral. Ďakujeme majstrovi slova za tieto verše a už asi by som umožnil aj vám opýtať sa na niečo, ozvať sa, a ešte predtým hádam, len keby som tak malinko povedal, že vedľa mňa po pravej strane, respektíve po vašej ľavej, sedí Vesna, respektíve Mária Olejníková. Mária Pospíšilová sedí hneď vedľa nej. Hneď vedľa nej sedí Adela Ostrolúcka. Grófka Ostrolúcka. A Jozef Miloslav Urban. A teraz opačným poradím poviem, že to je Daniel Výrostek, Svetlana Sarvašová, Veronika Čepeová a Katka Čudejková. Ľudovít Štúr, alias Marek Rozkoš. Grofa Zaja stvárnil Vladimír Rohaň. Lajos Košút z Detvy, úplne náhodou, Matej Kováčik. Už viete, koho sa môžete pýtať, a teraz už len, že čo, nech sa páči, máte slovo. Čo vás zaujíma? Áno, nech sa páči. By som sa spýtal pána Sarvaša. V minulosti, nie tak dávnej, bola nedeľná chvíľka poézie. A by ste tam niekoľko takýchto krásnych básni, ako pre chvíľočkou, aj odrecitoval. Vrátite sa k tomu niekedy? Umožní to Slovenská televízia v súčasnosti nejaký taký program, ako bola nedeľná chvíľka poézie? Ďakujem. Slovenská televízia, viete, ja som dosť optimista, ale v tomto som pesimista.
za tej situácie, ako poznáme, neobnoví. A tu nejde len o nedeľné chvíľky poézie. Tu ide o celú plejádu literárnych programov, kde sa predstavovali v dramatickej podobe tí najväčší básnici a my slovenských básnikov máme naozaj veľkých. Nebudem ich menovať, keď poviem len Milana Rufusa, ktorého sme navrhovali obec spisovateľská na Nobelovú cenu. Bol by si to zaslúžil, aj by ju dostal, keby nebol Slovák. Takže žiaľ Bohu, v tomto som, lenže poézia žije. Ja nechcem hovoriť, ale robím 25 rokov divadlo poézie v Bratislave. Je to stále plné, je to nabité tam. Beriem to aj súbory z mimo Bratislavy, aj recitátorov. Žiaľ, druhý fenomén je škola. Dobre, nech bojujú za platy, ale predovšetkým treba bojovať, aby sa vrátila kultúra, etika, estetika, história národa do škôl. Keď ja hovorím s mnohými učiteľmi, lebo chodím samozrejme po Slovensku, tak tí starí učiteľia povedia, že majú hodinu literatúry do týždňa. No, takže žiaľ Bohu nie, my sme to navrhovali, nemáme slovo, proste vidíte, aká je tá situácia. Rozhlas to isté. Nebol a nedela, aby o 12. na obed nezaznela poézia. Áno, neboli sviatky, aby nebolo to proste tá náboženská, ale bola to poézia veľmi citová. Takže v tomto musím povedať, že nie. Žiaľ Bohu, je to tak. Ale ja teraz robím jedno pásmo z literatúry, vysoko mladí speváci ma oslovili. Tam je nejaký základ. Včera som bol v Terkovej, tam začali robiť moja žiačka, lebo toto sú všetko moji žiaci, hej, až na túto dceru moju, na tohto mojho kamaráta samozrejme, ale na to sú všetko moji žiaci. Dokonca aj Jano Chalúbka pomaličky, hej. Nevidno? Takže včera som bol v Terkovej, tam moja žiačka uši na základnej umeleckej škole, založila prvý ročník súťaže Žilinského kraja, poézie a ja som tam išiel, bol som tam a mnoho takýchto akcií je. Teraz sa založila celoštátna súťaž o cenu Andreja Sládkoviča. Čiže boríme sa. Bez peňazí, bez podpory tých najvyšších činiteľov, hej, ja to musím, tu je aj Stanov, hej, tu je Stanovčka, hej, tu predstaviteľ prezidentskej kancelárie, tam je historik, aha, vidím tam historik, Janka Stanislava, to, no Ľuba a títo lesáci, čo sú, tá je nádherná výstava, čiže tu je hudobný skladateľ, lebo ja to nevidím celkom dobrý, Pado je tu, hej, a tu je rozhlas, aha, tu je rozhlas, Katka, hej, stále si tvoje meno neviem naspamäť, to je Gogolová, no. Hej, ako Kračtuková? Kolačková. Výborná, ktorá propaguje tú poéziu, no, že si aj prišla na predstavenie. Lebo ona nás propaguje. Takže som veľmi rád, že ste tu, ostalo to gro, a že tento Svetový deň divadla, viete, to je nie také jednotko, ja keď som bol v Národnom divadle, to bola obrovská slávnosť ten večer. To píšu najväčší herci, najväčší režiséri na deň divadla, to ako Anton Vasilievič, tak to sme mali, písal francúzsky, nie Gérard Philippe, ale riaditeľ Villar napríklad, a ďalej a tak ďalej. Čiže toto si treba uctiť a treba chrániť takéto veci. Ja ešte jedno poviem, čo ma mrzí, Stano, si zapamätaj, prosím ťa, povedz pánu prezidentovi, povedz, hej, že každá akcia, ktorá je veľká v Slovenskom národnom divadle, ja aj poviem príklad, predstavovala sa logo, však budeme Európska táto, áno, predsedať. Nezaznie jediný verš tam. Je to za 200 tisíc program, ale za 100 eur nezaznie, lebo my chodíme za cestu len, hej, však
alebo nezaznie verš, ktorý je potrebný. Slovenka, ktorú mám rád, veľmi ani to poviem, lebo propagujú naozaj aj Sládkoviča, ale je Rok Slovenky, je veľký program, tam spieva kto? Pocisková, povedať temničky, kto? Proste zle. Ale jeden verš o matke, alebo o žene slovenskej, tam nezaznie. Takže prosím vás, ktorí môžete, tak nie tie verše. Budeme na ostrej lúke, no. Takže tam budeme recitovať, ja som už tam bol niekoľko rád. Takže, no, mrzí ma to, trápi ma to, ale pozrite sa na týchto mladých ľudí, oni recitujú, no. Hej? Hej. Aj za otázku a ďakujeme aj za, nepovedal by som odpoveď, ale za analýzu aktuálnej situácie. Ešte by som samozrejme uvítal aj Pavla Janíčka, ktorý je vlastne autor hudby do tejto inscenácie, ktorý zhudobnil verše, ktoré ste počúvali, takže štúrovské verše. Smerovala aj k hudbe napríklad, tak myslím si, že určite tu máme niekoho, kto vám veľmi kvalifikovane na to môže odpovedať. Nech sa páči, sme zvedaví na vaše ďalšie otázky. Áno, počúvame. Nedá mi nepoďakovať sa majstrovi Sarvašovi za tú krásnu literárnu zážitku. No lenže darmo by bola nádherná kompozícia, keby z Lučenca sme nemali šikovný výbor zväzu telesne postihnutých, ktorý nám tento zájazd a možnosť zúčastniť sa divadla pripravil. Takže ja už teraz tu im ďakujem celému výboru a hlavne pani predsedkyni Dargovej. No, tak bolo to nádherné, pána Sarvaša som počúval aj Kališti recitovať pri pomníku. Viem, že poriada, neviem, či ešte literárne kaviárne v Bratislave existujú. Ano. Mala som tu čest byť tam pozvaná, ale nepredvídaná rodinná udalosť mi tomu zabránila. Pani Helenka Pakánová Surca, moja kamarátka, a to je sestra pani Janičke Šipulovej. No, tak tam ona chodí recitovať, ale ja som mala byť ako host, ale nebolo mi to umožnené. Čo sa týka tejto nádhernej kompozície, ktorú chválim a ďakujem nášmu výboru, že sme ju umožnili vidieť, tak naozaj bolo tam všetko, čo malo byť a hlavne tá reč na uhorskom sneme do 1848 ako poslanec kráľovského mesta Zvolen, pán Ľudovít Štúr, ako to predniesol. Proste ten reč, ľud slovenský, uviedený, ubytý, proste žiadať od neho, aby bol pozdelaný, si túžil, tak jednoducho tam všetko. Ja som to donedávna vedela celé na spamäť, aj teraz to ja viem, ešte z toho. Pani Čiloša recituje dobre. Ja som to sňaký, a ešte aj podľaňujem. No, takže to bolo nádherné. No, takže veľmi, veľmi pekne ešte raz ďakujeme a takéto budeme na tom, aby sme na toto výzadla prišli ešte niečo, takéto pekne zinscenované. Ale ešte mi predstavenie, ja vidím trošku tak metamorfózu čias a udalosti. Štúrovci, obdobie Štúr. Bieda, hlad, žiada do človeka, ktorý zápasí so životom, so živobytím, by som povedala, aby bol povzdelaný, túži povzdelaný a tak ďalej. A teraz tam tieto hodnoty sa nám vytrácajú a prečo pijeme. To ja vidím na deťoch, ktoré rastú v súce strácajú, národnostné, národné hodnoty sa strácajú. Je existenčné problémy sa dalia a nemôžeme to odžiadať. V prvom rade je zachovanie života a potom duševno. Tak ja to takto vidím a to je tá metamorfóza, čiže ja si myslím, že sa to tak trošku opakuje. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem.
že tieto témy rezonujú. Nech sa páči. Áno, počúvame vás. Maleské roky prvovede uďakovať, za to nehovoríš, že zapomíš na to súdbo. Na hlas. A jaj, ja sa myslím, že mám výhľadu. Som veľmi rád, že hovoríš sa a zapomíš celý súdbo. Plný čas som si myslel, že si posledný Štúrovec na Slovensku. A tak si vravím, Bože môj, čo potom? Veď ešte dá Boh, že budeš ešte dlho, ale čo po tebe? A vidím, že chvala Bohu, rastú následníci. A si ma inšpiroval k jednej veci. Poviem vám to, ja istú informáciu rád by som povedať aj iným. V 1973 roku som sa stretol v Bratislave v jednej kaviarni s Emilom Boleslavom Lukáčom. A presne načal túto otázku poézie a prekladov. A povedal vtedy, stretol som sa s ministrom kultúry Válkom a navrával mu, Miro, veď už konečne toto Slovensko by malo prekladať výkvety slovenskej literatúry a poézie, aby nás svet poznal. Ale v tom prípade to treba tak, aby prekladatelia žili v dvoch jazykových prostredia, aby kongeniálne mohli prekladať. A Miro mi odpovedal, a dá sa to politicky, aby som to veľmi rád urobiť. Teraz sa už píše rok 2015, dodnes sa to ešte nerobí. Či 16, pardon. No, ale ináč som veľmi rád, že vy slovom to, čo robíte, lebo sa hovorí, že na začiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a ono bolo Bohom, vy vlastne to božské dávate. A nenadarmo, ak národ nemá poéziu a hudbu, clivo je na duši. A my Slováci sme sa zachraňovali a chcem sa ešte podeliť o jeden zážitok. Svojho času bol tu jeden veľmi sympatický a múdry, lebo tú otázku položím na záver. Veľvyslanec z Japonska. Raz si ma objednal na debat. A ja som nevedel, prečo japonský veľvyslanec chce so mnou rozprávať. A jeho veľmi zaujala kľúčová otázka. Ako je to možné, že vy ste sa zachránili, 1000 rokov ste prežili a nemali ste štátny útvar? Od 9. storočia nešlo mu to nejak do hlavy. A také drobnosti a veľmi podstatné veci tam vyklopil, ale táto kľúčová otázka sa stále navrávala. A ja vravím, zachránili sme sa slovom. A teraz som mu vysvetloval celé tie dejiny až prakticky do súčasnosti. A tak som si povedal, Bože môj, tento japonský veľvyslanec vie o našich dejinách viac, ako naši možno až vysokoškolskí profesori. Tak si vravím, tak, toto je gól. A na záver som mu povedal, pán veľvyslanec, vy nie ste diplomat, vy musíte byť historik. A on sa priznal, že áno, že má špecializáciu stredná Európa a východ. Východná Európa.